Vítám vás u sledování programatické minutky, tentokrát s Marcelem Vašem, CEO společnosti eTarget. Ahoj Marceli. Ahoj, děkujeme za pozvání. Možná na začátek by bylo dobrý, eTarget je společnost, která je založena vlastně v roce 2002, takže lidi, kteří se v oboru pohybují dlouho, tak eTarget určitě znají, protože jste začínali s PPCčkama už strašně dávno. Ale možná jsou tady lidi na trhu, kteří to dělají třeba 2-3 roky a nevědí, co eTarget vlastně dělá, co je zač, tak jestli bys to mohl ve stručnosti popsat? eTarget je původně československý startup, čiže my jsme byli rovnako česká firma jako slovenská. Začali jsme v tom 2002, začali jsme robiť PPCčka, textovou reklamu, to bylo ještě před Googlem, před Facebookem, před všetkými týmito ostatnými. Podarilo se nám obsadiť niekoľko trhov, postupně jsme se dostali na nějakých 6-7 trhov, ale proti Google se ťažko konkuruje, čiže postupně v rámci PPCčiek jsme začali přicházet o pozície. Nejakým spôsobom sme to modifikovali, nejakým spôsobom sme sa snažili vyvíjať. Mali sme aj niekoľko slepých uličiek, čo sme sa snažili spustiť, ktoré nám nevyšli. Až pred zhruba 5 rokmi sme zachytili trend programatiku. To bol moment, kedy sme sa rozhodli, že rozšírime aj ponuku formátov. Predtým sme robili textové PPCčka, ktoré dnes sa nazývajú native. To my sme vtedy ani netušili, že už robíme native. Zhruba pred 5 rokmi sme na tom začali robiť, uviedli sme postupne displejové formáty, postupne sme sa poprepájali s programatickými, technologickými firmami, takže dnes dokážeme pokryť celé produktové portfólio, čo už do formátov. Máme prístup v princípe ku všetkému mediálnemu priestoru, ktoré je dostupné programaticky a na tejto báze sa snažíme budovať vlastné produkty, kde vlastným spôsobom pri našom videní toho, na čo online marketing môže slúžiť, tak staviame produkty, či už je to otázka optimalizácie, reportingu a podobne. Takže dnes sme už viac programatický a displejový hráč ako PPCčkový. Zrovna tento rok sa nám udialo to, že sme už prekročili 50%. Takže z tých svojich PPCčkových pozícií postupne ustupujeme a presúvame sa do moderného programatického sveta a myslím si, že veľmi úspešne a dúfam, že to bude raz tak ako doteraz. Ja som na webu u vás čet, že vy vlastne ste propojení ze spoustou dalších systémů. Mohu si popsat, kde vlastne vy sa v tom ekosystému nacházíte, jestli ste teda DSPčko nebo jestli ste SSPčko? Úplne na začiatku, keď sme objavovali programatik, tak sme rozmýšľali a myslím si, že aj sme boli schopní naprogramovať vlastnú technológiu, či už SSP stranu, alebo DSP stranu, alebo DMPčko. Dokonca už sme sa aj do nejakej roboty pustili, až potom sme zistili, že spraviť DMPčko a SSPčko nie je len naprogramovať technológiu, ale je to zabezpečiť si partnerstva. No a keď sme oslovili prvé DSPčka, že tak boli by ste pripravení na integrovať SSPčko od eTargetu a oni, že no a o akom trafiku sa bavíme? My, že no, tak nejaké 3 miliardy. A oni, že denne? A my, že no, 3 miliardy denne, impresie nespravíme. A oni, no dobre, tak pošlite nám mail, my sa na to pozrieme. Takže vtedy sme pochopili, že púšťať sa do programatického sveta z takého regiónu alebo z takého trhu, ako sme my, nedáva veľký zmysel, pretože musíte byť veľký, aby vás akceptovali veľký. A pokiaľ spravíte DSPčko, cez ktoré sa nedá nakúpiť celosvetovo inventory, alebo naopak, ak spravíte SSPčko, ktoré bude dostupné len cez vás, alebo cez jedno DSPčko, tiež nedáva zmysel. No takže my pracujeme na tom, aby sme naintegrovali čo najviac tých externých systémov, tým, že ten algoritmus a tá logika ich dokáže vyťažiť tak, že si z každého zoberieme to najlepšie. Takže pri nákupe sa spoliehame na AppNexus, plus je tam centro na strane monetizácie mediálneho priestoru, ktorý monetizujeme nielen od našich inzerentov, ale aj z externého prostredia. Tam máme všetkých dôležitých hráčov. Čiže je to Google, je to AppNexus, je to Rubicon. Skúšali sme aj ďalšie pripájania. Uvidíme, jak to pôjde ďalej, tak aby to dávalo zmysel a príliš nespomalovalo stránky. Vy máte teda pobočku vlastne v Čechách a na Slovensku mimo iné. Mohl byste porovnat tyhle ty dva trhy vlastně, jestli třeba Česko je napřed a Slovensko pozadu, nebo jestli je to obráceně? Čechy dlhodobo jsou popredu. To znamená, že věci, které se tu uvádzají, přicházejí na Slovensko s nějakým odstupem, ale ten odstup je velmi krátký. Je to rádovo v mesiacoch.
Čiže keď porovnám český a slovenský trh, čo sa týka technologických možností, sú v princípe identické, snáď jediný rozdiel je programatický branding, ktorý ešte u nás nie je tak rozšírený, ale je to práve vďaka tomu, že nie je dostatočný demand. Proste inzerenti sa zatiaľ nenaučili. A čo sa týka ostatných vecí, to znamená, že nakoľko to využívajú mediálky, nakoľko to využívajú koncoví klienti, schopnosť publisherov ponúknuť programatický prístup k svojmu inventory, tam sme, myslím, na tom veľmi, veľmi porovnateľní. Jestli se nepletu, tak v Čechách Spir říkal, že programatika dělá 49% celého toho reklamního trhu. Víte, kolik je to na Slovensku? Konkrétne číslo si nepamätám, mám pocit, že nám to vyšlo cez 50%, ono je to viacej otázka toho, jak si ho zadefinujeme, lebo Google v svojej podstate je programatický a je otázka, nakoľko je otvorený otvorenému svetu, čiže ak považujeme aj Google a dokonca niektoré metodológie hovoria aj Facebook, tak sa dostaneme na 80%. Čiže ja sa na tieto čísla až tak veľmi nepozerám. Skôr ide o to, že už mediálky hovoria o tom, že už aj tie prémiové weby si radšej nakúpia programaticky, lebo je to jednoduchšie, lebo je to transparentnejšie, lebo je tam lepší reporting. Čiže už veľké mediálky tvrdia, že áno, programatik je tá cesta, ideme do toho. Už to nie je o tom, že iba pre vybraných klientov, ale už je to masový spôsob nákupu reklamy. Teď vlastne tady sledujeme v Čechách relatívne nový trend, a to je placený obsah. Přichází s tím další a další vydavatelé. Myslíte, že to je nějaké ohrožení toho reklamního systému, nebo jak se na to díváte? V žádném případě to není ohrožení. Velmi krátké, historicky, myslím si, že prvýkrát jsem to počul od New York Times. Oni tvrdili, že my jsme dlho nechápali, v čom se zmenil tento svět, že inzerenti pre nás predtým ládovali do nás strašně veľa inzertných peňazí a teraz na nás kašlu. A pointa je v tom, že pred internetom jediná cesta brandov, ako dostať svoje posolstvo k širokým masám, bolo využiť štandardné média. Proste iná cesta neexistovala. A tým pádom, ako keby to bol lievik. Tu bolo strašne veľa peňazí, ktoré išli do reklamy, tu bolo zo pár poskytovateľov tej cesty, ako doručiť to posolstvo ľuďom. No a tu bol ten trh, kam sme potrebovali dostať to posolstvo. Prišiel internet, prišli stránky, blogy, fóra a tak ďalej. Takže pre tých inzerentov zrazu už nebola len táto jediná cesta, ale bolo ich ďaleko viac. To znamená, že tie peniaze, ktoré boli predtým skoncentrované u tvorcov kontentu, či už je to televízia, alebo je to rozhlas, alebo je to print, tak zrazu tie peniaze už nemuseli ísť cez ten úzky lievik, ale bolo ďaleko viacej poskytovateľov. Čiže logicky fungujeme v kapitalizme, jednotková cena išla dole a tým pádom vychádza z toho, že tých reklamných peňazí nie je dosť na to, aby zaplatili nielen technológiu, ak je to v prípade Google a Facebooku, kde sa v princípe platia servere a software, keď to tak úplne zjednoduším. Ale tie vydavateľstva musia mať tie servere, musia mať ten software, ale navyše platia novinárov. A toto z reklamy sa v princípe nedá zaplatiť. Takže platený obsah sa snaží vykryť tú časť, kde treba zaplatiť novinárov. Takže myslím si, a štatistiky a tie trendy to potvrdzujú, že pýtanie si peňazí za obsah nemá nahradiť príjmy z reklamy, ale má ich doplniť tak, aby tie vydavateľstva naďalej mohli produkovať obsah, ktorý, povedzme, nebude len clickbaitový, že napíšem šokujúci článok, ktorý má 100 000 impresí, pretože toto sa dá zaplatiť z reklamy, ale pokiaľ napíšem analýzu, ktorá je určená pre 5 000 ľudí, tak to sa proste nedá z toho odfinancovať. Takže ten trend plateného obsahu je veľmi silný, napreduje to. Je odhad, teraz som zrovna čítal nejakú štatistiku, do roku 2020 prevažná väčšina, drvivá väčšina vydavateľstiev povedala, že ich gro príjmov bude z digitálneho predplatného. Sme zhruba půl roku po tom, co vstúpilo v platnosť GDPR. Ja viem, že eTarget má svoje CMPčko vlastní. Tak mohl byste potom půl roce nějak zhodnotit, jestli vlastně vůbec se něco změnilo, jestli se něco stalo, nebo co nás čeká v blízké budoucnosti? A začal by som tým, že GDPR vstúpilo do platnosti 20. mája a zhodou okolností 24. mája som bol na Európskej IAB konferencii, kde bol priamo telemost od šéfa všetkých úradov na ochranu osobných údajov, ktorý tam mal krátky príhovor k našej industrii, kde samozrejme otázky boli, vy ste sa zbláznili, čo ste to vymysleli, vy nás chcete zabiť.
A on na to odpovedal, nie, nebojte sa, my to vnímame, ale je to tak obsiahlý zákon, že sme ho nemohli vyšpecifikovať a domyslieť do posledných podrobností. A na záver povedal dôležitú vetu, povedal 25. mája, nie je koniec prípravy na GDPR, ale je to začiatok prípravy na GDPR. Preto aj tie úrady sú inštruované nepokutovať, ale odporúčať. Čiže my sme sa k tomu aj tak postavili, že treba ukázať dobrú vôľu. A preto v rámci slovenského IAB, čo je ekvivalent českého Spiru, sme vytvorili komisiu, kde sú aj vydavateľstva, kde sú aj média, kde sme aj my ako technologická firma. A pripravili sme kódex, ktorý sme sfinalizovali zhruba pred mesiacom. Teraz ho diskutujeme s úradom. Ten kódex by mal dať v podstate výklad toho zákona. Zákon poznajú všetci, ale tých výkladov je tam tak veľa, že niekto alibisticky si povie, že všetko je oprávnený záujem. Nie, právnici, ktorí sú zase za to platení, tak povedia, že všetko je osobný údaj. Takže tých interpretácií je strašne veľa a nie je úplne šťastné riešenie, keď si každý z toho vyberie, čo chce. Takže kde sme dnes? Tento náš región, v Čechách mám pocit, že sa strašne málo o tom hovorí, hlavne čo sa týka súhlasov o kukinách. Na Slovensku trošičku viac kvôli tejto iniciatíve. Keď si zoberiem Bulharsko a Rumunsko, tam táto téma vôbec ani neexistuje. Pre nich GDPR je, či mám súhlas na uloženie mailovej adresy. A, takže kde sme dnes? My ako eTarget sme náš network chceli mať pokrytý súhlasmi tak, aby sme legálne vedeli zapisovať kukiny, aby sme na základe nich vedeli cieliť. Preto sme sa zapojili aj do európskej iniciatívy Advertising Consent Network. Dnes sme licencované CMPčko a vieme nasadzovať naše okná. Veľmi v krátkosti, čo je CMPčko. Je to platforma, ktorá si vie od užívateľa vyžiadať súhlas pre zapisovanie cookie na spracovávanie údajov a robí to nie len pre seba, ale robí to pre všetky zapojené firmy, čo dnes je viac ako 600 firiem od tých druhých najväčších, lebo Google a Facebook tam nie je, ale okrem Google a Facebooku sú tam v podstate všetci hráči, európsky a aj svetoví. Takže technologicky sme schopní zbierať tieto súhlasy tak, aby tie firmy sa vedeli rozhodnúť, či budú cieliť alebo nebudú cieliť. A dnes je ten stav taký, že na Slovensku už dva veľké vydavateľské domy na testovacej úrovni to majú nasadené na nejakých menších stránkach. Všetky vydavateľstva sú pripravené to nasadiť, keď bude treba. No a týmto by som aj chcel vyzvať odbornú verejnosť, že naozaj má zmysel sa tomu venovať, pretože na úrovni nejakých neoverených správ sa už hovorí o tom, že začiatkom budúceho roka veľké SSPčka a veľké etechové firmy začnú dodávať cielenú reklamu len v prípade, že budú mať poskytnutý súhlas. Ten súhlas si nezbierajú oni, ale zbiera sa práve cez rôzne CMPčka. Čo v praxi by znamenalo, že ak web má návštevnosť, kde drvivej väčšine návštevníkov takýto súhlas neposkytlo, tak pôjdu výrazne dole výnosy, pretože tie systémy odmietnú cieliť a pôjdu len generickú reklamu, za ktorú žiadny inzerent nie je ochotný platiť viac ako 20-30 centov. Takže treba sa tým určite zaoberať. Situácia v západnej Európe je dramaticky iná. Tam po dvoch týždňoch od spustenia tejto platformy vtedy už hlásili, že 15 000 médií nasadilo CMPčkové súhlasy. V lete na konferencii sa už hovorilo, že veľkí vydavatelia majú viac ako 80% návštevníkov so súhlasom. Takže tie technológie na nich môžu cieliť a myslím si, že ak sa Appnexus alebo Rubicon bude rozhodovať, či to prepnú na cielenie iba na základe súhlasov, tak sa nebudú pozerať na dáta z Čiech alebo zo Slovenska, ale budú sa pozerať na Francúzsko a Anglicko, kde tie súhlasy už sú. Máte zmierený, kolik ste schopní tých súhlasov nazbírať procent? Samozrejme, že sme to merali. My tých okien sme prešli niekoľko verzií. Ustalili sme sa na jednej verzii, ktorá je aj súčasťou toho kódexu, takže predpokladám, že vo veľmi blízkej dobe to budeme mať dokonca schválené úradom, že takto to má byť. Tie súhlasy máme nazbierané. 100% súhlas nám dáva 95% užívateľov. Tých zvyšných 5% buď nám to všetko zamietlo, alebo si vybralo súhlasy iba na niektoré partikulárne veci, pretože tam je tých oblastí asi 5%.
plus je tam tých 500 vendorov, čiže niekto sa s tým môže chcieť pohrať a si to tam poprepína. Ale tých 95% viac sme na všetkých weboch, kde to máme nasadené, plus minus, a tak to pohybujeme. Takže myslíš, že CMPčko dopadne podobně, jako bylo Acte XT, který dlouho nikdo neřešil, a potom vlastně během třeba měsíce to všichni nasadili, protože to prostě začalo být potřeba? No, je možné, že to tak dopadne, ale doufám, že nie. Hlavně ty velký vydavatelé, a tam si myslím, že ten výkyv v programatických tržbách jich zabolí, aj keď to bude trvat 2 mesiace. A to zbieranie tých súhlasov chvíľu bude trvať, ak ešte nemajú vybraté CMPčko, ak ho nemajú otestované. A v tých firmách, aj keby sa robilo po nociach, tak všetky tieto veci relatívne dlho trvajú, a pri tých objemoch, ktoré sa dnes hýbu, si myslím, že každý deň výpadok je chyba. Čiže myslím si, že vydavatelia by sa mali pripraviť tak, že spravím toto a okamžite mi to bude fungovať. To je jasné. Poslední otázku, kterou na to mám, je, co se týče programatiky a tvýho oboru, je něco, co teď ty přímo řešíš, nebo co teď nějak tě vyloženě trápí v programatice? Na programatik se dá pozerať dvoma způsoby. Buď je to technický nástroj, v kterém si viem všetko ponastavovat, co se len dá. Kedy si sa tak robili softvery, že v podstate jediný človek, ktorý si to vedel dobre nastaviť, bol programátor, ktorý rozumel logike, ako je to naprogramované. A dnes mi niekedy tak pripadajú tie DSPčka, že mi dávajú priveľa možností. A čo priveľa možností, optimista by povedal, že výborne, spravím si tú najlepšiu kampaň, ako viem. Na druhej strane priveľa možností znamená strašne veľa príležitostí to pokaziť. Takže myslím si, že prišiel čas na vývoj špecializovaných nadstavieb nad celý programatik. Určite diváci poznajú Adroll, ktorý je špecializovaný na retargeting. Určite poznajú RTB House, ktorý sa tiež špecializuje iba na jeden špecifický segment, a to je veľký e-commerce. Myslím si, že prišiel čas na budovanie podobných alternatívnych platformiem, ktoré buď budú vhodné pre malých inzerentov s prevahou e-shopov a s prevahou kamenných predajní. Môže to byť pre B2B segment. Teraz vznikli za posledné 2 roky v Kalifornii fantastické projekty, ktoré už na báze ABM poskytujú veľmi výborné B2B riešenia. Takže náš smer je taký, že chceme sa vyvíjať týmto smerom, čiže nedávať klientovi to nepreberné množstvo možností, ale chceme vytipovať to, čo máme overené, to, čo vieme fungovať, a klientovi už ponúknuť hotové riešenie, kde on si len vyberie z veľmi limitovaného počtu produktov, ale bude vedieť, že mu to bude fungovať. Takže klientům zjednodušovat a automatizovat tu práci vlastně. Přesně tak, přesně tak. Tak jo, díky moc, že jsi na nás udělal čas a že jsi se na nás přijel podívat, tak ze Slovenska. Děkujem za pozvání.